opakujem otázku, že považuje svoj doterajší život za svoj vlastný produkt? Nie, ale snažím. No takto, to je väčší boj. Samozrejme, človek sa narodí do určitého prostredia. To nás tak rozsmialo. Nie, to pár kam niečo. Zistie, že no tak sa svoj vlastný produkt. Nie, no tak... Sú tu rôzne vplyvy, dosť som bola vyprávať také poslušnosti, ale zase, Boh povedal, že čo je dobré, hej? Snažím sa takto, že byť sám sebou, to som prijala už dávno ešte za socializmu, na joge som si to tak uvedomila, že byť sám sebou, ži a nechaj žiť. Teda, za komunizmu, nie za komunizmu. Komunizmu sme nikdy nemali, mali socializmu. Dobre, teraz prepáč, nevyrušujú, dobre? Ešte chcem povedať tomu, teda tu je otázka, ja som povedala hodnoty, zmysel života súvisí s hodnotami. Žije pre niečo, čo považujem za hodnotné, alebo dobré. No my sme na úplne inú hodnotu. Na inú terminológiu. Dobre. A takto, a s tým súvisí tá vaša otázka, že či niekto verí na vieru. To bude druhé kolo, to je ďalšie kolo. No tak dobre, Dobre, ďakujem. Či považujem svoj život za svoj vlastný produkt, tak určite na začiatku boli rodičia. A potom by som povedal, čo sa týka toho cudzieho, toho domáceho, hej, to vlastne rodičia formujú predstavy dieťaťa o tom, čo by chcelo mať, čo by asi bolo dobre, vo väčšine rodičia, hej, čo napríklad to som ja mal, potom niekedy deti nadviažujú na tú tradíciu rodičov, či už mami alebo otca, hej, a potom sa snažia kráčať vyšlapajú. Čiže to by som povedal, že do tých 16-17 som necítil nejaké také silné vplyvy oproti mne, že by necítil som také vplyvy. A potom som mal také dosť ťažké obdobie života, keď som naozaj išiel dosť proti prúdu a neuznával som to, čo vlastne čo väčšina chcela mať, ale to sa nieslo, hej. Takže to som potom, napríklad mobil som si kupoval pomerne až neskoro, počítač tiež neskoro, auto doteraz nemám, lebo mám proste problémy s očami a s tým by boli možno viac, keby som aspoň ja osobne problémov, keby som ho mal sám jesť, ako keby sa, keď ho nemyslím sám. Hej. No ale potom zase teraz posledné roky by som povedal, tých 5 až 8 rokov, alebo roku sa mi zase snaží nadviazať na tú mladosť alebo na to detstvo a sa mi vidí, že sa mi zase to, čo ja považujem za dosť dôležité, tak proste sa mi to snaží, darí sa mi to tak, že pretláčať, ale tak nachádza viacero ľudí, ktorí majú podobné záujmy ako ja, čiže už som spokojnejší, ako hovorím pred tými, ja neviem, 10 alebo 12 rokmi, keď som mal naozaj problémy tým, čo uznávali ľudia, čo som uznávali. Ďakujem. Nemáš čo povedať, Zdena? Nepoznám otázku. Či si schopná povedať, že tvoj doterajší život je tvojim vlastným produktom? No, špecificky áno. Dobre, všetko? Všetko. Ďakujem. No. Neviem, čo sa zhľadí. Moja odpoveď na tú otázku je, že do tej 50-ky som bol spolupracovníkom svojho produktu, čiže svojho života, áno, ale skôr takým intuitívnym, neuvedomeným. A po tej 50-ke, ak som si, akože, konečne som si myslel, že našiel zmysel života, tak sa snažím byť vedomým spolupracovníkom toho produktu, lebo ja nie som sám na samostatnom ostrove, čiže musím nejakým spôsobom komunikovať s inými ľuďmi. Čiže ja som výsledkom teda mňa a ostatných ľudí, ktorí na mňa vplývajú. To je moja odpoveď. Ďakujem. Môžem ešte teda faktickú polovku, keď dojím do slova po otázku, či je náš život našim vlastným produktom? Doterajší život. Doterajší, čiastočne. Dobre.
Ja si beriem teda slovo. Ja poviem teda príbeh pána Becketa. A nie, o sebe hovor. Teraz hovoríme o tebe, nie o ňom. Počkaj, nie, nie, to nás nezaujíma. To môžeš na tom urobiť prednášku inú. Teraz nás zaujíma otázka. Ja odpovedám. Ale o tvojom živote doterajšie. Teraz sa považuješ ako normálny. Čiže ja tým odpovedám. Pozor. Tak jak ty čítaš Baťu, tak ja čítam teraz Becketa. Dobre, prepáč. Veď ja viem vlastné slova hovorím. Na rozdiel od toho, čo ty čítaš o Baťovi. A vlastný postreh. Becket, keď žil s kráľom, tak mu robil právnika, zabávali sa, hýrili a mal zmysel života. Potom, keď ho urobil cirkevným hodnostárom, aby mu prospel, boli to obrovskí priatelia, tak mu povedal, nech mu tú funkciu nedá. A on si začal aj tú funkciu potom robiť zodpovedne, ako si robil tedy zodpovedne to hýrenie. Čiže bol to ten istý človek. Dostal náhodou nejakú funkciu od niekoho, kto bol mocný a začal si plniť svoju funkciu. A začal sa štilizovať zase do novej úlohy a začal byť svetomitý kresťan. Opačná funkcia. Opačná funkcia, čiže čo je od neho, čo je dané? Zvonka, to je jedna vec. Potom som si všimol u neho jednu záležitosť, nikto učí by to tak nedefinoval, ako to budem definovať ja. Jednoducho bol dotlačený do niečoho a konfliktami mocenskými a išiel do kláštora. Tuším, zatrzal, to teraz nie je podstatné. A mohol vlastne byť v skromnosti a tam aj zomriť. A veriť v to, čo verí. A silne veriť. Lenže v človeku je nejaký pút kariéry, aj keď slúži niečo možno dobrému niekedy. Ale každopádne to nazývam silný kút kariéry, jednoducho začal byť nespokojný, že už sa o ňom nehovorí, že tam není, že je teda tam a není teda v tom dianí. A znovu odtiaľ z toho kláštora vyšiel a zase si išiel plniť to poslanie, ktoré si myslel, že je poslanie. Pri tomto poslanie mohol mať aj ako rádový člen v tom kláštore. No a potom vieme, jak dopadol. Čiže obrovská rozmanitosť, zase sme u tej rozmanitosti a čo je teda zásadné pre človeka, keď sa to neustávične aj môže zmeniť a meniť. Dobre, ale nepochopil som, ako to súvisí s tvojim životom doterajším, že či je tvojim produktom alebo nie. Lebo v tej tvojej odpovedi som to nenašiel. Že či tvoj život doterajší je tvojim produktom. Tento nihilizmus som povedal aj úplne na začiatku, keď sme ešte aj o týchto veciach nehovorili a keď som nehovoril ani o tom Becketovi. Čiže to je nihilizmus propadný vlastne od začiatku. To je jedna vec. Čiže produktom tvojho života? Čo je produkt potom? No produktom, zase som len u toho nihilizmu. No nie som produktom, ale niečo robím. Za starého systému boli určite symboly, bojoval som proti ním, všetci boli proti mne, teraz bojujem proti tomuto systému, zase sú ľudia za tento systém s menšími odchýlkami, myslia si, že sú revoluční a zase sa nič nehybe. Proste len plávame a ideme. Čiže produktom tvojho života je neustály boj. Áno. Dobre, ďakujem. Za niečo a neproti niečomu, možno by sa niečo zúčilo. No práve poviem za tým, že tu je to avízo, že tí istí ľudia žili v dvoch systémoch a stále sú spokojní svojím spôsobom. Však to ma deprimuje a ja už vidím, že to nemá všetko zmysel, ale samozrejme, že konám, lebo je to nezmysel bolo jedno, to sme zmenili, akože má byť niečo lepšie, a zase si myslia, že toto je ono a ja viem, že to nie je ono. Potom kto je blbec? Tí ľudia? Tí istí ľudia? Alebo kto je potom? Dobre. Dobre, ďakujem. Urobíme druhé koleo, dobre. Dobre, ďakujem. Alino? Či z tvojho doterajšieho života? Musím to povedať. Nenávidím násilie, ale žerem krávu. Dobre, to je všetko. Nemusím to dúfam rozvádzať, nemusím, lebo sme inteligentní. Dobre, že? Ďakujem. To je pekná pripomienka. Ja som sa stal vegetariánom. V pokročilom veku by som povedal.
a to násilie na tých zvieratách nenávidím. Ale nenávidím aj násilie na ľuďoch. Vždy som sa snažil proste podľa mojich troch veľkých vzorov žiť. Formovali ma ľudia, samozrejme. Formoval ma môj tatko, formoval ma Baden-Powell, ktorý vykúzlil na tomto svete scouting. No a ešte ďalšie ľudia, ktorých netreba menovať, ale podpísali sa. A v podstate, keby som mal zhrnúť nejaké to svoje motto povedať, tak mal som ten život rád. A myslím si, že urobil som si ho taký, aký som si ho urobil. Ďakujem. Vetu premením teda, nenávidím násilie, ale nevadí mi, že druhý žere krávu. Dobre, ďakujem. Ale no. Čo, kontakt, nemôžem vynúmať všetko, čo nie. No ale čo robím preto, teda, aby ju nežral? Budem fanatikom, teda stanem sa tým fanatikom, aby, lebo nenávidím to násilie, že on tú krávu žere. Pozor, pozor. No, začarovaný kruh. Poriadne. Ešte ti chcem reagovať? Už je dobré. Samozrejme, že nedá sa tu na, v tejto krátkej debate všetko obsiahnuť. My budeme v tejto téme pokračovať jednoznačne, čo teda môžem povedať na pane Pecky, a som presvedčený o tom, chcem stáť na strane dobra. No. Dobre, ďakujem. Ja som aj povedal, že aj matka Teresa robila dobro a slúžila vlastne zlu, tým farárom zhýrali. Čiže nesmie byť zaslepený, to je ten problém. Dobre, ďakujem. Čiže dobrý sluha, zlý pán, môžem to skonštatovať? Ako? Dobrý sluha, zlý pán. Čiže ako náhle slúžim, tak je to dobré, ale keď už vládnem ako oheň, voda, tak už som zlý. Nie, že druhý môže... Ja nehovorím o druhých, hovoríme o sebe tu na. Nehovorím o druhých, hovorím o sebe. Dobre, ďakujem. Zdena ešte, že či si považuješ svoj doterajší život za svoj vlastný produkt. Počkaj, tu som. No, nie, ona nepovedala. Povedala som krátko. A teraz by som mohla tak povedať, že do 15 rokov, jak sa niečo tu hovorilo, že čo ma formulovalo, tak to je pár tisíc autorov, ktorých si nepamätám, lebo som prečítal strašne veľa kníh, teda viac jak potom, do konca života. A čo mi ostalo, a asi podľa čoho sa aj správam, aj konám, že už nejak moc nerozmýšľam, len mám hotové myšlienky ku všelijakým situáciám a tak, že také automatické, používa sa to na termín sedliacký rozum a vedie ma hlavne niečo v zákulisí, čo mi ostalo vo vedomí, a je to taký ten môj komunizmus, ktorý sa mi veľmi páči, ideologicky mi je najbližšie, každý podľa schopností a tak ďalej, ako to poznáte, bez akejkoľvek strany ovšem. Stranu tam nepotrebujem žiadnu, ale to, že teda ľudia by sa mali uplatňovať v tom, čom sa cítia, a v tom aj rozvíjať. No, dostať toľko, aby mohli to, čo chcú rozvíjať, čo chcú konať pre iných, pre zlepšenie spoločnosti, tak samozrejme podmienky, aby sa im vytvorili. Dobre, ďakujem. Môžem vás poprosiť, aby sme sa počúvali. Dobre, takto, ja by som reagoval ešte, v tej mojej reakcii zabudol, lebo som nedávno bol na jednom školení vnútropodnikovom a tam nám odborník vysvetloval, že čo je produkt a čo je neprodukt. Áno. A vysvetlil, že produkt je všetko, čo vyrobím, a není na to reklamácia. Čiže ako náhle ja vyrobím tovar, ktorý 10 rokov slúži a po 10 rokoch sa pokazí, tak už prestal byť produktom. Áno. Čiže to je neprodukt. A to je akože toto, a tu na teba, ako ja si neviem predstaviť zodpovedné hýrenie. Lebo ty si hovoril, že on
Ako, tak nie, ako že zodpovedne ho robil. No, robil. Ale ako môžem zodpovedne... No dobre, ale ako môžem zodpovedne robiť hýrenie? Áno, môžem zodpovedne robiť prácu, no, ale hýrenie už sama o sebe je nezodpovednosť. Ja som povedal, že bol právnikom a slúžil kráľovi. Čiže aj samozrejme podriadil tomuto právo. Čiže ako robil pre neho zodpovedne, pozor. No dobre, ale ty si povedal zodpovedne hýril, a nie že bol zodpovedný právnik. Áno, to mi vadilo. Tak ja to poviem z príkladu. Títo naši sudcovia sa hrali... Súkromí sa hrali na toho idiota, hej? Dobre. Ale v skutočnosti oni sú narušení, tí sudcovia. A takí súdia v dnešnej spoločnosti. Dobre, ale... Ale to fakt nerobia zodpovedne. Dobre. Robia zodpovedne, alebo robia zodpovedne? To je ich problém, áno. Tak ja počúvaj uchom, čo ja sa snažím ti zdeliť. Ale ja som tomu nerozumel a som sa ťa opýtal a už som to pochopil. Ale či už si to pochopil, čo som zdelil, že zodpovedne som sa zle vyjadril spojený. No, že zodpovedne... Ja som hovoril o celom komplexe otázok. Dobre. Že aj tomu prispôsobil ten pohľad na právo a spravodlivosť. Dobre. Pozor, a slúžil dobre tomu právo. Mne vadilo to zodpovedné hýrenie, čo som nepochopil. Aj Baťa si myslel, že robil len dobre, ale v skutočnosti krízu a kapitalizmus a svinský kapitalizmus a kapitalistov vo svojom okolí nevyriešil. Dobre. Mohol. No, ja som si ho teraz vypočul, jeho pamäte. Takže nerobil to zodpovedne ani Baťa. Nepovedal svojim ľuďom, kamarátom, že ste hajzli. Doporučujem si vypočuť si pamäte Baťu, je to nahraté. Ale ty nepočúvaš, že ja hovorím, čo tam není. Trvá to 12 hodín, áno, vypočuj si Baťu, áno, a potom môžeme o tom rozprávať, ďakujem. A teraz ideš ty, Beata. No, ešte... Prikrašujeme sa v svojich pamätiach. Som schopná pokladať svoj doterajší život za svoj vlastný produkt. Áno. Ja si trúfnem teda povedať, že áno, že som. A jednoducho, lebo tak to vnímam. A myslím si, že nie je ničoho takého, čo by ma nejak mohlo odviesť nejakým iným smerom. Možno čiastočne, ale určite nie úplne. Ďakujem, teraz ideš. Pozor na vás. Ako si spokojný, a čo je tvoja odpoveď, tak no, otázku, čo si položil? Je to ťažká otázka, ale čím dlhšie na tom budem rozmýšľať, tým jednoznačnejšie je, že nemôže byť nič iný. Nemôže. Proste, keď mňa tlačili kopa, áno, vždy som to bol ja, čo podlahol, alebo nepodlahol. Nemôže. A to je ten postoj, pokiaľ si to ľudia neuvedomia, tu na nemôže byť ani občianska spoločnosť, ani slobodný ľudia. To len slobodný človek si môže aj s plnou zodpovednosťou uvedomiť. Nikto zaň ho nepodláhne. On sám podláhne. Stačí. Ako hovoríte. Dobre, ďakujem. Takže teraz ideme... Čo neby druhej svetovej vojny, tak je to svojím spôsobom veľký výmak. Čiže on našťastie sa dostal k produktu, hej, fašizmu, dokonca Mussolini ho obdivoval a Gandhi ho pokladal za nepriateľa, za teroristu a žiadal, aby bol vo väzení. Čiže pomýlené myslenie, neby druhej svetovej vojny svojím spôsobom, ako bol progresívny človek oproti tým ostatným, čo tam chrápu v parlamente. On bol ešte k tomu progresívny, ale bol by nímam. Ja bol to človek, ktorý chodil zo šablou a zabíjal ľudí a našťastie aj písal. Keby nepísal, tak je to úplný mýma. Jano, kde je to Churchill, Gandhi a druhá svetová? Stále hovoríme o iných, no, čo tu nie sú. No ale o produkte, že čo je teda produkt? Ale tvojho života, čo je produkt, nie Gandhiho a Churchilla. Prečo hovoríme o tom, čo vieme pochopiť a nie, čo mu nemáme dostatok informácií. Takto. Unikávam. Prečo si ho rozprával o Baťovi? Rozumieš, no, hovoril si o sebe, tak hovor aj ty o sebe. Ja som povedal, nedá sa to. Ja som povedal, že neviem to povedať tak lepšie, ako Baťa to napísal. No, či Baťa povedal, robil ale to, čo... Ale nespomínaš len Baťu, ty pomenieš moje vzory. Aj 10 osobností. Ale vy už ste dva trošku proti
je to veľký filozofický problém, že už u Platóna, že on hovoril, že pravda môže byť len jedna. Áno. A pravdy je veľa. Áno, to musíme prijať. Ja musím tú skutočnosť prijať. Áno, ak nepríjmem tú skutočnosť, a ja tú skutočnosť, keď ju prijímam, áno, tak ja som, sa hovoril, som herec. Áno, ale nikto za mňa to nehrá. Vždy to len ja hrám tie role v živote, v tej etape, v tej etape, alebo v tom si uvedomí, áno. Nikto za mňa neverí, áno, či je anjel, alebo nie je anjel. Vždy som to len ja. Ak si každý vysporiada s takýmito otázkami, tak istotne bude pokladať a nebude vidieť veľký rozdiel medzi komunizmom a súčasným. Áno, pretože zase tam boli tí zbojníci, jednotlivci, tak jak sú teraz. Áno, presne to sú tie isté typy jednotlivcov, áno, ich postojov. Nič iné sa nemení, ja žijem v prostredí spoločenskom, tak ako ostatní, všetci aj prírodno, áno, a podľa musím. Vtedy bolo menej rozhodov, teraz je viacej. Vtedy bolo menej nenávisti, teraz je ešte viacej. Rozdiel a pánom, dobre. A meniace sa novodobne. Dobre, ja by som teda prešiel na ďalšiu otázku. Ale keď nevieš pochopiť, prečo som teda spomínal cudzieho, však to je aj o mne, preboha. Ja teraz sa môžem zamýšľať nad celom. Dostal som sa k produktu. Dostal som sa teprva ešte jak k tomu produktu, ktorý by mal byť mojím smyslom, ešte mi ho nikto nedal možno. No nie, povedal si, že produktom tvojho života je boj. To si povedal. Á, dobre, to no, tak dobre. To, ako, ale nevidím v tom zmysel. Ja som to zobral, áno, lebo no, to, ale tvoje, nevidím v tom zmysel, to je tvoj život. Aj môj zmysel zároveň. No. Dobre, ďakujem, prejdeme na... Bože, že nesprávny produkte. S nesprávnymi ľuďmi treba. No, áno. Otázka možná mala zmeniť, do akej miery okolie sa úspešne, či pozitívne, nebo skoro. Ale koľko by ovplyvnilo váš projekt a pochopili ho až po smrti 400 áno. rokov. Čiže ideme na ďalšiu otázku a začneme... XY iných. Tak som to aj myslel. Dobre. S vami. Aj so žijúcimi. Ideme na ďalšiu otázku a začneme človekom, ktorý najviac pripomína Aniela tu na tejto miestnosti. No a teraz tá moja otázka je... Áno, a to je tvoja otázka, že prečo veríš v anjelov? Nie, ale aj tá predstava, celkovo. No, ale to je otázka, dobre. No, tak ja osobne som povedala... Ako nemám na to žiadny hmotný dôkaz. Proste ani nikdy nebudem mať. Ale jednoducho viem, že to tak je. Lebo to tak jednoducho vnímam to. Je to proste moje určité vnímanie, že viem to nejak cítiť. A toto zdôrazňujem, že v živote nedostaneš, alebo proste nedostanete žiadny dôkaz o tom. Nikdy proste zrakom nikdy neuvidíš, proste žiadnym zmyslom. Tak sú by si to aj s diablom, alebo neveríš v diabla, ale to ak by si ujasnil tú dialektu. A proste jednoducho ide o to, že či človek to nejakým spôsobom dokáže zachytiť, aj, alebo proste vnímať to. A dovolím si tvrdiť, že je to pravda, že existujú anjeli, je to fakt, ako to, že proste máme 5 prstov na ruke. A keď si niekto myslí, že neexistujú, tak vlastne neznamená to, že neexistujú. A jaká je tá sila, ktorá pomáha, ale ešte sa vrátim, lebo to súvisí anjel a diabol. Niekto môže neveriť diabla, len anjela. Čiže jak si to ty predstavíš? Najprv anjel. Už vyčerpala takto. V podstate existuje teda dobro a na druhej strane nedostatok dobra. Ten nedostatok dobra by som definovala ako nevedomosť. Že človek je nevedomý, nevie
a preto koná tak, ako koná, pretože v tej danej chvíli si myslí, že je to najlepšie, ako môže konať a nevie lepšie konať. A vlastne úlohou človeka je počas života sa učiť, aby odstránil tú svoju nevedomosť a aby sa čo najbližšie priblížil vlastne k tej pravde. Dobre, tak dotkli sme sa, že niekto to chápe ako dobro a zlo. Ale teraz ešte podotýkam takú zaujímavosť, že nevedomosť. Nesúhlasím úplne s tou tezou, že nevedomosť, lebo pripomína mi to tezu, že sú, oni sú rasisti, lebo sú nevedomí. Takže ja tvrdím, že mnohí sú rasisti nie z nevedomosť, lebo aj keď tú vedomosť dostanú, oni sú nimi z určitých dôvodov aj iných mocenských, alebo prevahu nad tým druhým, alebo dostať sa k práci, čiže nesúhlasím len s nevedomosťou. Môže to byť aj jeho podstata, že má v sebe diabla. Ja by som chcel ťa upozorniť, že toto naše stretnutie není o tom, aby niekto s niekým súhlasil. Dobre, nie, len upresňujem, áno. Čiže... Vyčerpať čiže, otázku, pozor! No, nie, prepáč, prepáč. Nie, ja ťa chcem upresniť. Ja sa chcem... Áno. Na téma, ktoré teba zaujíma. Nie, ja ťa chcem upresniť, áno. A ty môžeš odpovedať. Áno, zmyslom našeho stretnutia je spoznať iných ľudí a spoznať iné názory. To, že nesúhlasíš tým dobre, ale dobre, ale nemusíš chcieť od ľudí, aby s tebou súhlasili. Ja som mu pobadal, aby odpovedal ďalej. Dobre, prepáč, ešte jedno dokončenie. Môžem povedať na to, teda, keď vlastne hovoríš, že teda ako ohľadom tej nevedomosti, ako ja som to nejak tak definovala, že vlastne proste ten pozná nejaký človek, neviem, ktorý je taký proste radikálnejší ohľadom, neviem, nejakej rómskej otázky, tak proste on v tej danej chvíli koná tak najlepšie, ako vie. Že povedzme, neviem, niečo ja som robí v tej otázke, ja neviem, že chce to riešiť tak a tak. A on v tej, proste v tej danej chvíli, on nevie lepšie konať. On koná najlepšie, ako vie. Systém a keď možno prejde nejaké životné obdobie, proste nejaký čas, je možné, že v niečom sa vyvinie, proste v niečom sa posunie, hej, že proste prejde nejakou cestou a možno o nejakých 10 alebo neviem 5 rokov to bude vidieť trochu inak. Ďakujem. No, ale nedostal som povedať nejakú otázku. No počkaj, prepáč, otázka bola, prečo verí Vanieľa, to bola otázka, ktoré riešime. Áno, medzi tým ja som dal otázky, takže tu asi mám právo. Nie, nie, lebo bolo kolo otázok, áno, a potom môžeme, keď ukončíme, potom môžeme dať ďalší kolo otázok, ale budeme doráť, čiže sme obmedzení časom, dobre? Takže otázka odznela, odpoveď. Dobre, som sa opýtal, lebo aj diabol tam hraje úlohu. Dobre, upresňujeme, dobre. A ako má aniel zodpovednosť za naše chyby? Môžem ťa natáčať? No, nie. Dobre. Som spýtať, že vlastne to bola otázka, prečo ja by som veril alebo neveril, alebo to je otázka, prečo ľudia vo všeobecnosti nie, konkrétne, veria. Hovorme o tých, ktorí sú tu na. No, riešme svoje problémy, nie je problém iný. Konkrétne lepšie. Konkrétne to je. Ale tak presnejšie som chcel, že prečo by som ja veril v aniela, keby som chcel veriť, alebo prečo si myslím, že iní ľudia by verili v anielov. Ty, nehovor o sebe. Tým pádom si aj o nich niečo myslíš. No jasne, myslím si. V prvom rade asi, by som povedal, že už asi nie, už pekných pár rokov. A bude to asi tým, že jednoducho asi som sa začal viacej spoliehať sám na seba. Aj. By som povedal, niekedy som sa spoliehal presne na to, že tu niečo viac existuje a to niečo povedie moje kroky, on povedie a tak som presunul tú zodpovednosť vlastne z niečoho fiktívneho, dajme tomu na seba, ja som si povedal, že nemôžem sa na to spoliehať, pokiaľ proste nebudem sa ja len sám osobne nejak na tom podieľať, tak samo nič nespadne proste. Hovorí sa si tým, že človeče pomôž si, alebo ti pomôžem a tak asi tým človek. Dobre, ďakujem. Fero, ideš? Aj vy ste podobne asi. Prepáč. Ja by som sa snažil odpovedať na túto otázku tým, čo som tu prezentoval pred mesiacom, z toho vedeckého pohľadu, že človek je definovaný ako psych
psychobiosociálna bytosť. Som sa snažil ukázať, že fungujeme asi v troch systémoch, spoločenskom, prírodnom a duchovnom. No a keď náhodou nie som v tom spoločenskom a prírodnom systéme, tak musím byť v nejakom inom systéme a podľa toho, ako sa tam správam v tom systéme, tak môžem byť andelom alebo čertom. Ďakujem. Ďakujem. Raz tak, raz tak. Ja ideš? Preto som sa tam o tom... Dobre, počkaj, teraz... Prepač. Bolo to iba tam dodať. Ideš? Ja som našla okay. No, nech sa páči, Marta. Ja som si spomínala definíciu amiláskatechizmu. A tam sa teda hovorilo, že amíli sú dobrí, zlezím, dobrí duchovia, ktorí rozum a vôľu majú, ale telo nemajú. Čiže sú to nejaké duchovné bytosti a dobré. A keď som na to tak rozmýšľala, tu sa mi zdalo to podstatné, to dobré. A myslím, že pojem aniel, to je pojem kresťanskej vierovky. Je to takto definované. A teda všetci ste to, možno tak u každého sa to asi spájalo, to slovo, že je zničiť dobrý. A môj postoj voči tomu asi taký, že všetci ľudia vedia rozlišovať dobre a zlé. I keď každý si po tým dobro môže predstavať niečo. Toto je pre mňa dobre, ale pre teda to môže byť zlé alebo opačne. Pre niekoho iného, ale pojem dobro, to je proste ľudská vlastnosť, to je ako taký postoj, nie axióm alebo Bože, že ľudia vedia rozlišovať, čo je dobre a čo je zlé. Alebo teda niekedy už v dnešnej dobe predvážujú zmiešané pocity, že vlastne z istého pohľadu je to dobré a z istého zlé. No a teraz... Alebo s tým tripli, aby sa on mal dobré, čiže on zlá, aby on sa mal dobré. Áno, čiže tento pojem dobré. No a teraz tí anieli, po tými, to som si vysvetlal, teda tento pojem aniel, asi tak, že nejak a teda dobro vnímame, ale teraz ľudia sa aj pýtajú, že čo je príčinou toho dobra, čo je nositeľom toho dobra. Lebo sú to aj síly, nie že všetko je našim produktom, ale sú tu rôzne síly, ktoré na nás pôsobia. A že čo je príčinou toho dobra, čo je nositeľom toho dobra, prečo je to dobre a zle. A že v tej kresťanskej vierovke to vysvetlili ako že tí anjeli. To sú nejaké duchovné bytosti, ktoré sú nositeľmi dobra, teda že Pán Boh ich stvoril. A teda, či sú, no ja som bola agnostik, teraz už pred, či viac sa približujem k tej smrti. Čím väčšia kríza, tak tým som viac náhodná. Áno, tak tým teda sa, už sa bojím sa povedať, že neverím, a síce nikdy som to nešiel, bola som väčšinu života agnostik, teda, že neviem. Tak na tú otázku, že či existujú anjeli v tom kresťanskom podmene, lebo inak, teda, rozumiem, je tu nejaké slovo, ja som to slovo anjel nevytvorila. Ale tak hľadám význam, že kto ho vytvoril, hľadám jeho pôvod a ten je v Biblii. Tak vychádzala som z tej biblickej definície. Ale v podstate to je dobrá. Anjel bol aj chváraný. Volá sa tak. Ale to bol iný. To je veľmi, veľmi, veľmi sa. Dobre. Dobre, ďakujem. Či verím skutočne tých anjelov, tak ako ich prezentujú, skoro, že tu teda nie je Beatka, lebo teda ona zrej tiež vychádza sa asi v niečo. Tak ako ho prezentuje Biblia, lebo nikde nie som, to už bolo všetko nejako prenesené a nejako... Či v tom, tak v tomto som asi agnostik. No, to sa ešte, teda neviem, že neviem, či existujú anjeli, tak ako ich podľa kresťanská vierovka, ale dobro, to dobro vníma, viem, cítim, že teda toto je dobré, toto je zlé, alebo mám nejaké zmiešané pocity. A že teda to dobro sa, a tým zmyslom života je to, aby sme smerovali tomu, čo je prvým, preto čo je dobré. Jožo, tu citoval Baťu, a ty si Bibliu čítala? Prosím? Celú som ju neprečítala, len čas. A ktorú citát čítala? Priznať, že len také citácie... Dobre, že si nejalo hovoriť, vidíš, ak je to po podstatu niekedy? Citácie... Takto, tie úryky, no, ako sa to nie úryky, ale výťah z Biblie, kde boli definície, teda bolo povedať, že takto definuje anjelov Biblia. A katechizmus, ja som ti hovoril katechizm, hej, že s tým pojmom anjel som sa stretla v katechizme a ten katechizm, ktorý vás vychádza z Biblie. Teda anjeli sú dobrí duchovia.
ktorý je rozum na Bohu, majiteľa, máš takú definíciu. A ja nemám žiadnu definíciu, no, ale je to za komunizmu, komunisti boli anjeli. Dobre, dobre, ďakujem, zatiaľ. Dobre. To je otázka, ale to je už otázka, to je otázka, že či, ako, či teda všetko vychádza z našej vôle, alebo že či, či je, aj to si myslím, či máme dali svoj posud, ale to by sme nechali na ďalšie sedenie niektoré, dobre, lebo už sa blížime k záveru, no, už je 8 hodín, ja, takže ideš, počkaj, ideš, no. Ja by som povedal toľko, že na úvod v podstate, ja som nemal zatiaľ skúsenosť s Danielom, ale mal som veľmi výraznú skúsenosť s Duchom Svätým, a to by som povedal, ten je významnejšia bytosť ako anjeli, a to by som povedal tak, že som bol presvedčený v 92. že to je Duch Svätý, to som potom zistil po 12 rokoch, že to bola telepatia, hej? Takže toľko by som treba tomu povedal, hovorím, ako som povedal na začiatku. S Danielmi nemám skúsenosť, čiže neviem, či existujú, či neexistujú. Ne? Dobre, ďakujem. Dobre. Ja by som, ja som vlastne na túto otázku už odpovedal svojom tomto, že teda môj otec to volá strážny anjel, ja to volám šťastná zhoda okolností, jedno, ako to voláme, hlavne, že to funguje. Čiže verím niečo, áno, viem, ako som sa správal, v akej situácii, tak verím, že v podobnej situácii sa možno budem správať rovnako. A podobne tak. No, ale Bibliu som neštudoval, vzdelanie katechistické nemám, ale niekde som sa dopočul, že Lucifer bol vlastne padlý anjel. Čiže vlastne, no a teraz dobro a zlo, a teraz ja som čítal niekedy životopis Galilea, a tam začali, že v tej dobe, keď on žil, najväčším problémom bolo, že koľko anielov sa zmestí na špičku jedy, áno, a že či Ježiš bol chlap alebo žena. To riešili v tej dobe, keď bol Galileo, áno. No, ale, aby som nadviazal na Fera, ja som si myslel stále, že som racionálny človek a racionálnou úvahou som dospel k tomu, že som iracionálny, áno. A teraz stručne poviem, že ako, áno. Ty si spomínal čas a informácie, čiže každé rozhodnutie, ktoré musíme urobiť, je obmedzený časom a množstvom informácií, ktoré viem získať pred tým rozhodnutím. Áno? A keď som sa pozrel dozadu na svoje rozhodnutia, tak som zistil, že keď som háňal informácie, nestihol som vlak, nestihol som ten čas, áno? A keď som chcel stihnúť vlak, tak nemal som dosť informácií. Čiže ja som mal 20-80% informácií ako racionálny človek, ale zvyšok som si musel lajsnúť a povedať si tak, strelím, skúsim, áno. Som sa musel spoľahnúť na svoje podvedomie alebo na šťastie, áno. A vtedy som pochopil, že áno, že v každom rozhodnutí je tá iracionalita, ale iracionalita to nie sú len naše emócie, naše city. Áno, iracionalita, to podvedomie, sú aj naše predchádzajúce skúsenosti, ktoré sú vykryštalizované v nás, lebo nemáme k ním priamy prístup. Áno, lebo mozog je už taký. A keď sa teraz dostane k mozgu, tak vlastne, čo je svet? Áno, človek je veľmi nedokonalý, ako oči sú nedokonalé, áno, vidia niečo iné, čo je skutočnosť, áno, lebo keď teraz všetci vidíme to isté ináč, áno. Ty vidíš toto, ja vidím toto, áno. To znamená, že ten svet sa vytvára v našom mozgu, áno. Čiže možno, že ani neexistuje, to len ako, že ja to teraz snívam, že tu s vami nie som, áno. To je moja predstava, že vás tu vidím, áno. Pokiaľ ma neuštipnete alebo nekopnete do zadku, áno, tak áno, tak asi... Chcem ťa uštipnúť. Áno, no, tak asi akože ona není anjel, lebo anjel, že vraj nevie štípať, áno. Čiže aj tých anjelov, aj tých Luciferov, aj tých čertov, niekto bolo najprv nejaké, v niečej hlave. Áno, niekto to vymyslel, dal to do tej Biblie, áno, a tí ostatní si zobrali, však áno, že nebudeme špekulovať, nemáme času, musíme okopávať záhradku, tak uveríme, že ten anjel je, alebo okopávať iné. Čiže všetko, ako, a teraz druhá vec je, čiže ja som si myslel, že som, nie realista, ale jak sa volá, nie, idealista a ten druhý sa jak volá? Materialista, áno, čiže z materiálskeho hľadiska, áno, že hovoria, že najprv je matéria, áno.
Ale keď sa pozriete okolo seba, áno, väčšina vecí bola najprv v niečej hlave. Ten počítač bol najprv v niečej hlave, áno. Tá kamera bola v niečej hlave. Ja som bol v niečej hlave predtým, než som vznikol. Keď som vznikol vedomým, ako, že rodičia ma chceli, alebo keď nechceli, tak možno som nebol v tej hlave, áno. Čiže ten reálny svet, ktorý vidíme, áno, bol najprv ako myšlienka. Čiže napriek tomu, že som materialista, som dospel k tomu, že tá, ako mnoho vecí, teda, bolo v niečej hlave. Druhá vec je, že príroda v čiej hlave bolo predtým, ale to neriešim, lebo zase ešte som sa vrátil k tomu, že som zistil, že nemá zmysel strácať čas vecami, na ktoré nemám vplyv. Áno. Čiže nebudem riešiť iného, nebudem riešiť a bojovať, ja som tiež bol možno nie až taký bojovník, jak ty, ale som permanentný oponent bol, áno. A potom som pochopil, že to nemá zmysel, to je strata času. Možno trénovanie bojového umenia, áno, trénovanie výrečnosti, jedine to, áno. Lebo ako poči niekomu bojujem, tak stále chytám ho za chvost, áno, lebo on má svoju predstavu, o ktorej ja neviem, on má 2-3 kroky dopredu premyslené, o ktorých ja neviem, a nikdy šancu, jak Fero povedal, že ja neviem, čo je v tvojej hlave, áno. Tak preto hovorím, že oveľa užitočnejšie je postaviť svoj hrad pieskový alebo oblakoch. Ale preruším, tak ale už veda vie, že myšlienka je energia, a energia sa skladá z niečoho, čo sa dá... A čo je veda? Čo je veda? No? Čo je veda? Veda to, čo sa verifikuje alebo dokáže. No, ale to je len úroveň poznania, áno, ale niekedy si mysleli, že Zem je placatá, áno, a potom zistili, že nie. Je ty vždy na mediatechniky, dobrý vstup. Keď hráš šach, tak musíš aj ty vedieť a, na tri kroky. No a potom, dobre, ale ja nehrám šach. Musíš hovoriť tvoja povaha. Svojím spôsobom umiernená povaha, si flegmatik, alebo neviem čo si, není si proste zamiť. Hej, takže ty hovoríš, každý vlastne svojím spôsobom, definujeme len svoju povahu. Takže nesnáš sa nachádzať v knihách a všade len to, čo definuje tvoju povahu. A príliš tvrdo to robíš. No pozri sa, ja hľadám to, čo mi vyhovuje, čo vyhovuje môjmu obrazu. Áno, každý to robí, ty tiež hľadáš to, čo tebe vyhovuje. Nie. Ale aby som sa vrátil k tomu šachu, že áno, že nemá zmysel kritizovať supera. To je míňanie energie a posilujem toho supera, áno. Čiže ja keď sem Fera si vážim a on sem, ako má iný názor ako ja, tak ho budem kritizovať. Budem ho kritizovať a pritom zistím, ako kopec vecí sa od neho naučím, lebo si ho vážim, áno. Ale pokiaľ niekto tu bude na mňa hlasne kričať, tak si poviem, tak dobre, tak toho si nevážim, tak to nebudem kritizovať. Nechcel som byť teda... Teraz mi ušlo, čo som chcel povedať, takže už som starý človek. Tak Anjeli sú teda. V našich hlavách. Áno, anjeli, aj čerti, aj všetko je v našej hlave. Aj prekážky všetky sú len v našej hlave. Áno. A alebo to je všetko. Ďakujem. Teraz Dobre, a teraz je to otázka, Alina už odišla. Zapneš to? Začneme teraz s tebou. Ja počkaj, ešte Jano neodpovedal na svoju otázku. Dobre, tak. Takto, vždycky som dával otázku aj u nás v rodine, oni boli katolíci, hej, a ja som nebol ani ateista, ani veriaci, hej, či v jedno alebo v druhé, lebo aj to je viera. Ale pokladal som otcovi, nežil kresťanský, ale poháňal sa kresťanstvom, to je jedna vec. A tvrdil som mu, že aby sa snažil odosobniť aj od kresťanstva a rozmýšľaj aj o iných veciach. Nebol toho schopný, pretože všetci máme len ucho. Teda nemáme ucho. Že keby sa narodil v Indii, tak asi by neveril v anjela. Zás by musel pretransformovať to, čo sa tu snažíme všetci definovať, dobro a zlo, do niečoho iného. Tam je zlo, tuším, káli a tak, ale nemusím to rozvádzať. Hej. Čiže chyba aj kresťanov alebo aj ateistov je žiť sa do iného. A to súvisí aj s tou skúsenosťou. Už som ti vás akurát povedal, a to mám pripravené v jednej téze, ale tu čas poviem teraz ešte, tú maličkú čas. Ale keď to pochopíš, tak nebudeš to, dúfam, tiež hovoriť už.
To ti nesúdi. No však to ja viem. A to nie je len tvoj problém, všetkých nás. Čiže, našiel som si, keď som s otcom vyprával aj o Amerike, on bol zastanca Ameriky a som bol proti. Nedožil sa tohoto srámu. Ale nepotvrdil by mi to, lebo ľudia si nájdu, aby si potvrdili svoje klamstvo, aj keď to vidia. Čiže není problém, že na mobil pozerá jeden takto, druhý takto. Problém je to, že pozeráme dvaja takto a každý si hudie svoje. Ale to není problém, to je skutočnosť. To už začína byť problém. To je realita. S tým sa môžeme len zmieriť, to môžeme pochopiť, to nemeníme. Otec, keď už sa vyčerpala kapacita mojich otázok a jeho odpovedí, a on má svoju skúsenosť. A ja mu hovorím, není to odbaťo ani od nikoho, to som ja napadol, našiel si ten príklad. Veď sa prudko vyvíja. Že skúsenosť mal aj Hitlerov sluha, ktorý bol Žid. A on ho prežil ho samozrejme, žil aj za nemeckej, teda po oslobodení. A stále ho aj pred novinármi ho obhajoval. On mal s ním inú skúsenosť. On mal s ním skúsenosť dobrú, ale mňa ten človek nezaujíma. Mňa skrblíci a videnie skrblíkov a hlupákov, ktorí hovoria, niekto kričia, nepočúva, čo hovorí, mňa nezaujímajú títo ľudia, lebo sú sprostí. Ja to poviem, jak to je. Takže skúsenosť toho sluhu ma vôbec nezaujíma, lebo bol sprostý a hlupý a šíril blúdy a tie potom robia svet zlý. Ale Hitler bol tiež Žid. No, to neviem, či bol, ale to poznal matku. Ešte k nemu sa len dosť. Čiže nesúhlasím s touto demagógiou, že každý máme skúsenosť. Hlupák nemá asi skúsenosť. Alebo majú adekvátnu svoje hlúposti a to není skúsenosť. Ale to, že ti s niečím nesúhlasil alebo súhlasil, to nezmení na skutočnosti. Ale to už teraz nerozumiem, či súhlasil. Teraz len hovorím, že už nikdy nepoužij to slovo a neobhajuj skúsenosť, lebo ten človek, nečlovek, sluha, jednoducho neobhají tú svoju pravdu, čiže nepravdu. Prečo? No. On v tom žil. To je bol jeho život. Ano. A to je jeho skúsenosť. Ale a ty nemôžeš chcieť od iných, aby mali takú skúsenosť, akú ty chceš. Nemôžeš chcieť od iných, aby... Ale ty sa snáš pochopiť podstatu spravodlivosti a podobných test. Čiže on nebral do úvahy, že zabíjali... Nie, že mnohí iní... Ale to je jeho problém. Ale je, ale takíto ľudia nesmú diktovať, čo má to vypráva. To je problém tých, ktorí mu to dovolia. No nedovolíme mu to, keď je niekto hodný, tak nedovolíme mu to. Ale vidíš, ale Hitler dal ľuďom pravdu, dal chleba a všetci ho ožrali, ženy mali orgazmy, keď on hovoril. No. Tak potom kde je chyba? Ale to je už demagogia. Ja, dal tým ľuďom prácu, dal im chleba. Však bola kríza, celá ale bola kríza. Ale ja to myslím, že im dal chleba a prácu. No však, ale prečo všetci dali? Práca spočívala vo vojne, oni zabíjali. To je druhá vec. Niekto je to prvá vec. Nie. Dobre, ale tým ľuďom robil dobre. Ľudia mali pocit, že im robí dobre. Oni nevedeli, že ostatní to zabíja. No a prosím ťa, nestaň sa nikdy sudcom, lebo takíto sudcovia robia tu na tejto planete zlo. A ty čo robíš? No ja snažím sa práve vyprávať, že akým sudcovia by mali byť zásadoví, pravdiví. A ty ma súdiš. A ty môžeš byť sudcom a ja nemôžem? Môj dedo bol sudca, bacha. Áno. A ty, počkaj, a ja nemôžem byť sudcom a ty môžeš byť sudcom? Lebo takýto... Ale však to súdiš. Takého súdiš. Tieto z prostej hlúpej spoločnosti. Dobre, odpovedal si na svoju otázku, že či veríš v anjelov a prečo neveríš. A ignoroval to, dobre, ale zabíjal iných Židov, ignoroval to. Odchádzaš od otázky, dal si si otázku a otázka bola jednoduchá, že prečo veríš alebo neveríš v anjelov. A na to čakám odpoveď. A hovoríš o inom. Jedna bola to, že keby som bol Ind, tak by som tých anjelov teda neveril, takže už pochybním nielen kresťana, ale pochybním aj Inda, lebo Ind keby bol zás kresťanom, tak zás by musel zmeniť tú ideológiu. Môžem na to reagovať tak, že vlastne, ako si spomínal aj predtým, povedzme Egypt, a Egypt, že má svoje božstva, hej, že proste svojich bohov, a jednoducho aj to si vlastne povedal, že je to adekvátne, hej, takže ako kresťania, tam je nejaká hierarchia, proste boh, anjeli, serafíni a tak ďalej.
tak Egypt má tie svoje božstva, hej? Áno. A tam neviem, je tam Boh. Sú to kály, ktoré vážne zlo, hej? Áno, no, je tam v Egypte napríklad máš Amona, alebo Ra, a proste... Ale aj tých Indov som spomenul. Aj v Indii, keby sme šli do Indie, tak zase tam máš ďalšie božstva. A to je proste, je to adekvátne, je to v podstate to isté, ako si ty povedal. Ide o to isté. Len je to ináč pomenované. Takže preto ja hovorím, ja že nie je jedno, jak to nazveme. Áno. Hlavne, že to ale je... Ale potom už to není aniel. No, ale... Je to... Však sa povedal, to práve zlo. Točíme sa stále okolo. Dobre, ja by som... Máme už vody viatej. Tak ja by som teda už to ukončíme. Mm-hmm. A ukončíme poslednou otázkou, ktorú dala Alino. Áno. K čomu chceme venovať svoj život, ktorý ešte máme pred sebou, áno? Čiže to by som chcel teda, ako, aby ste, pokiaľ máte na to, máte nejakú predstavu, že čo chcete robiť po zvyšok svojho života, a zároveň tú otázku by som spojil s tou klasikou, čo robíme na konci, nejaké zhodnotenie, čiže či ten dnešný večer vám niečo dal, áno, a čo sa týka toho spôsobu, tak to zacne všetci už ste zažili aj odpovedali, tak to sa už nebudem pýtať. Čiže dve otázky nakoniec. Mm-hmm. Dobre, ale teba nechám nakoniec, lebo ty si dnešný host. Že čomu chcete venovať svoj zvyšný život a ako ste spokojní dnešným stráveným časom? Môžem ťa natočiť? Nenatáčaj, ale takto odpoviem. Ale zvuk môžem natočiť. Čo? Zvuk môžem natočiť. Zvuk môžeš, no. To som asi zaujímavý, keď sa nahrávam. No, tabihle padlo nedostatok času, nedostatok informácií a potom tabihle vyšla úloha sluhov. Tento súčasný systém sluhov, lokajov a tak ďalej. V podstate systém potrebuje na sluhov na rôznych stupňov, aj taký Obama je vysoko postavený lokaj sluha. A je dobré si uvedomiť, že prostredníctvom oberačov času typu televízia a v televízii účelových informácií sa dostávame do stresu z nedostatku času, oberá nás o čas a o nedostatok správnych potrebných informácií pre nejaký dôstojnejší život slobodnejšieho človeka v tejto spoločnosti. Počkajte, otázka zniela, ono to má trocha na závisť. Čo by som sa chcel pousilovať? No tak predovšetkým vzhľadom na to, že môj život bude pokračovať v ďalšej generácii, tak sa pousilovať aj vďaka tomu, že v priebehu môjho života došlo zhoršeniu perspektív pre ďalší život na tejto planete, nejaká ekológia, ale v rámci aj spoločnosti a hrozba zbraní, zničenia alebo všelijakých manipulácií. Takže ja by som svoje poznanie chcel venovať likvidácii tohto chybne fungujúceho systému. Mám pocit, že keď aj Marián povedal otvor mi oči, že možno sa mne to aspoň čiastočne naštartovať tento proces podarí. No a keď sa pozrime na to, tak skutočne potrebujeme mass medium, kde, keďže dneska je forma ovládania spoločnosti zahltiť aj informáciami, pokiaľ možno málo hodnotnými, tak třeba naše mass medium, som toho názoru, třeba prípadná tá rikša, tá by mala upozorňovať vzhľadom na rozšírenie dosiaľ dostupnosť internetu na zaujímavé linky na internete, v podstate tie podobne ako terajší mocní tohto sveta dostávajú svodky najvýznamnejších, najdôležitejších vedecko-technických, spoločenských a podobných udalostí, účelom výber informácií pre nich tie najdôležitejšie, tak som toho názoru, že
my možno trošku premyšľavejší ľudia by sme sa mali pousilovať tým už totálne alebo menej, viac či menej zblbnutým ľuďom, proste zmanipulovaným, by sme sa mali pokúsiť poskytnúť informácie podobného charakteru, ale v ich prospech, ne v prospech nám vládnúcich štruktúr. Ďakujem. Čiže? Čomu chcem venovať svoj zmyšlený život? Ďalšom živote. A ešte druhá, že ako si spokojný s dnešným večerom? Či ti to niečo dalo? Teda to hlavne na Beatu. Že Beatu no ja to nerozumiem. Tak čomu by som chcel venovať svoj zmyšlený život? Tak asi tomu, aby nielen môj, ale aj život ostatných asi bol čím ďalej tým lepší. A to je... Ďaká tomu, keď nebude život ostatných lepší, nebude asi ani moje, lebo sám človek neznamená ani človek žije v spoločnosti, nie je mi ovplyvňovaný a keď všetci okolo mňa budú vždycky nahnevaní a budú sa niečo sťažovať, tak asi sa budem aj ja, bude to mať aj na mňa negatívny vplyv, takže asi zlepšiť všetko okolo seba, čo sa dá, aby ľudia nemuseli hovoriť, že majú z niečoho strach, alebo že by mohli povedať, že ich niekto ovplyvňuje, alebo že im niekto nedovolí robiť, čo chcú. To je problém, asi si myslím dneška, že fakt nie, že každý hľadí akože na svoj prospech, ale si... Ponerizácia spoločnosti. Áno, ale som, nemyslel som presne tak, ale myslel som to tak, že nechcú si uvedomiť jednoducho, že ich šťastie bohužiaľ nezávisí len od nich samých a aj to, že ako sa oni budú mať dobre, lebo budú vychovať svoje deti a niekto im ublíži, ale to zase bude len následok toho jednoducho, že tým ostatným ľuďom nebolo možno dopriate, alebo tak dostali sa aj, neviem, dostali zlú výchovu, alebo museli, ja neviem, kradnúť, aby prežili vôbec, hej, prípadne taký extrémny, ktorý priťahnuté za vlasy, ale takéto extrémy, keby sme sa snažili odstraňovať, tak určite odstraníme aj všetky negatívne, alebo väčšinu negatívnych javov, ktoré naša spoločnosť prináša. Toto je taký ten cieľ, ktoré by sme sa mali snažiť asi. Máš námet? Ako toho dosiahnuť? Čiže aktívne spolupracujete tu... Má veľmi dobrý prístup k tomu, akože jeden z tých mnohých si myslím akurát, že on to tak možno nešťastne podal, že keď človek sa nevie preniesť cez to podanie, tak asi by to, hej, zavrhol, ale ako myšlienka za tým bola úplne dobrá, možno len by možno mohol popracovať na tom, že ináč to podať, ale určite aj Jožo, a myslím si, že vlastne každý tu z nás, nikto tu nemá nejaký taký zlý názor na to, myslím, že všetci približne rovnako tu zmýšľame, takže... Podobne. Ako... Rovnako myslím, nie. Myslím nejaké tie základné myšlienky, hej, a to je dôležité, keď ľudia majú v hlave tú základnú myšlienku, tak sa k niečomu proste dopracujú. Taktický, alebo čo je to, strategický krok máš nejakú? Strategický krok. Taký nejaký zásadný význam. Tak aktivita nejaká spoločenská, my proste musíme vykazovať nejakú činnosť. Alebo dobre, toto je debáta, s ktorou sa snažíme vyprodukovať nejaké myšlienky, snažíme sa odhadnúť, že kto ako myslí, či sa oplatí s ním spolupracovať alebo nie, hej, že či vôbec s tým človekom jednoducho, hej, keď ja si s ním nemám čo povedať, alebo keď on má úplne, môže mať ten istý názor, ale môže mať spôsoby, ako to chce dosiahnuť úplne iné, tak nie je to zbytočné, lebo tam sa budeme hádať medzi sebou, že takto sa to proste nedá robiť. Že tieto debaty vedú k tomu jednoducho, aby sme spoznali takých podobných ľudí. Taký ten cieľ, ktorý Jožo má.